Otvoríte chladničku a zistíte, že sa minula. No a ja som dnes zisťovala, z čoho si ju vieme jednoducho pripraviť. Z čoho vieme pripraviť horčicu, z akých ingrediencií. Prvý tip, použila som nálev z kyslých uhoriek, horčičné semienka a olej. Postup bol nasledovný. Nálev z uhoriek som naliala približne do polovice dvojdecového pohára. Ak nemáte doma prášok z horčičných semienok, tak ako ja, musíte si ho vyrobiť z celých semienok. Tie mi ostali v komore ešte zo zavárania zeleniny. Použila som ich 3 polievkové lyžice, nasypala do mixéra a rozmixovala na dokonale hladkú zmes. A vzniknutý prášok som potom rozmiešala v náleve z kyslých uhoriek. Nepotrebujete metličku, aby ste hmotu vyšľahali. Ide to veľmi jednoducho, len za pomoci lyžice všetky zložky sa krásne spojili. Netreba pridávať žiadnu soľ ani iné ingrediencie, len lyžičku rastlinného oleja. Pokiaľ je zmes hustá, pridajte trochu nálevu. Pokiaľ riedka, pridajte trochu prášku z horčičných semienok. Výroba tejto horčice mi zabrala naozaj len pár minút a výsledok. Horčica bola teda riadne štiplavá, čo sa vôbec nečudujem, keďže hlavnú zložku tvorili horčičné semienka. Kto má rád teda pikantnejšiu, silnú horčicu, ktorá mi chuťovo pripomínala tú kremskú alebo až dižónsku, nech vyskúša. Ja som vyskúšala ešte jeden recept, pri ktorom sa používa cuketa. Tak uvidíme, či bude chuťovo jemnejšia. Na jeden pohárik horčice vo výsledku som použila 200 g cukety, cesnak, soľ, cukor, kurkumu, olej, ocot a samozrejme horčičné semienka. Cuketu som nakrájala na kocky, nasypala do hrnca a pridala všetky ostatné ingrediencie. Jeden strúčik cesnaku, 1 čajovú lyžičku cukru, štipku soli, štipku kurkumy, ktorá dodá horčici zaujímavú farbu a lyžicu horčičných semienok. Potom som priliala trošku octu, ktorého množstvo môžete počas varenia regulovať, čiže ho pridávať podľa chuti, ak máte radi kyslejšiu horčicu. No a ešte lyžicu oleja a všetko som to povarila 30 minút, pričom som zmes podliala aj trochu vody, aby sa mi to nepripálilo. Následne som to všetko rozmixovala na konzistentnú hmotu a ochutnala. Chutila výborne. Pre tých, ktorí majú radi jemnejšiu horčicu, výborná voľba.